PC prihláška. Dobrý deň, moje meno je Martin Čekej a zo všetko by som chcel pozrieť celú porotu Republic of Gamers, PC Tuning a všetkých ľudí, ktorí sa budú pozerať na toto video. Myslím, že z začiatku by som sa vám mohol predstaviť, takže ako som už spomínal, volám sa Martin Čekej, pochádzam z malej dediny nedaleko Nitry, ktorá sa volá Jelenec a medzi moje záľuby patrí futbal a práca na počítači, ktorá je veľmi obmedzovaná výkonom môjho stroja. Rád strihám videá, vytváram blogy, grafiku, takže práca v programoch ako Sony Vegas a Photoshop je veľmi globálna a rendering trvá neskutočnú dobu. A práve preto by som chcel poprosiť Use My PC, aby mi vyboostovali môj počítač. A teraz sa už presunieme na samotný vývoj môjho stroja. Takže toto bol môj počítač, ďakujem, že ste si pozreli toto video a dúfam, že za mňa budete hlasovať vo súťaži. 1, 2, 3, yeah!